Nech sa páči, otvárame besedu. Whisky time. Nech sa páči, otvárame besedu, môžete sa pýtať, kladte nám otázky, odpovieme vám na všetky otázky. Prosím vás, keby ste mi dali cigaretu, ja keď chvíľu nefajčím, tak sa mi takto... Samozrejme, nech sa páči. Ponúknite sa, prosím. Viete čo? Môžete. Aby sme to nezdržovali, ja sa opýtam najprv vás. Predstavte si, že som socha. No, s pánom Bohom. Ako by ste ma nazvali? Fiasko. Deň radosti sa nekoná. Posledné štádium. Ale bro, štádium, to je hnusné slovo, štádium. Štádium, múzeum, delírium. Všetko, čo sa končí na je podozrivé. Toto ste... Čo ste týmto chceli naznačiť? Preboha, Čo je podozrivé? Preboha, vôbec ničom nechcel naznačiť. Nič? Ale však to bola náhoda. Áno. No, veď aj plumbum sa končí na Ani neviem, čo je to. No? Alebo rum. To je magická koncovka. Mimochodom, to bol dobrý názov pre sochu. Magická koncovka. Magická koncovka, to je veľmi neobvyklé. Čo keby sa tá socha volala odhaľovanie skrytých rezerv? Odhaľovanie skrytých rezerv? No to je pekný názov, ale nevýstižný. Skryté rezervy už nie sú. A ak sú, tak sú skryté niekde inde. No tak ale naozaj, prepáčte, to mám už dosť. Čo ste týmto chceli naznačiť? Ale no tak nedobiedzajte furt, ale čo ste... nič. Na môj dušu, že nič. No. Nič, čo? No, tak sa už som slúbil, že nebude nič naznačovať, tak čo? Takže nič. Tak to vyskakuje. Nič. Len aby. To by bola krásna socha. To by bol krásny názov. Len aby. Čo? Vytešujú ma do kameňa. Len aby. Postavia ma do nejakého romantického zákútia v nejakom krásnom parku. Ako sa bola táto krásna socha, pýtali by sa náhodní chodci. A ozaj, prečo nie sú aj náhodní bežci? Alebo náhodní cyklisti? Čo? Alebo náhodní umelci? Ale náhodní umelci sú. Náhodný umelc šiel náhodou cez park, uvidel tam sochu len aby. Iného náhodného umelca. Pekná kravina. No, pekná kravina, povedal zasvetenie. Nevraj len aby, však toto by sa skôr malo volať peniaze v hrsti a umenie na streche. Máme poetickejší názov, pozrite sa. Hvezdár, ktorý nezhodnal ďaleko. No. Predsa len kvapla. Posledná kvapka. Bojovali sme do poslednej kvapky alkohol. Nebola slza, bola borovička. Pozor, to bola borovička. Čo? Neveríte? No naozaj, no obliznite, keď neveríte. No, tí to neobliznú. Ale neveria. To je už raz tak, kým neskúsime, neveríme. Ale neskúsime. Istota pol života. Pardon, čistota. No však to je jedno. Nebudem čistý, kým sa neumiem, neuverím, kým neskúsim. Nož ale komu by sa chcelo furt umývať? Prehnaná hygiena plodí pochybnosť. Kým sa neumiem, všetko je jasné. Som špinavý. A zrazu jedného krásneho jarného dňa vezmem do rúk mydlo. A je zle. A hlava plná pochybností. Umyl som sa správne, namydlil som sa dostatočne. A všade. A mám sa umývať len ráno, alebo len večer, alebo aj ráno, alebo aj večer. A ak aj ráno, aj večer. Nebude to zase zaváňať tým elitárstvom. A potom, aby som to zase chodil zdôvodňovať, tak kde na závodný výbor. Čo keď sa mi mydlo vyšmykne z ruky a prestane tiež voda? No, to ste namydlení. Namydlený, ale neumytý. Strašné. To je strašná kombinácia. A to všetko len preto, že som jedného krásneho jarného dňa nevydržal s nervami a vzal som do rúk mydlo. Nie, priatelia, treba vydržať. Vydržať? To by bol tiež dobrý názov pre sochu. Vydržať? Čo keď si to tá fľaša predsa len rozmyslí a kvapne poslednú kvapku borovičky? Borovičky, no. Ešte stále neveríte, čo? To je nervák toto teda. Drží fľašu whisky a tvrdí, že je to borovička. Pokrytec.
Keby držal fľašu borovičky a tvrdil, že je to whisky, no tak je to jasné, našinec. Ale čo toto má znamenať? Teraz sa pýtajte, čo tým chce naznačiť? Ľudia Boží, že by metafora? Už len to nám chýba. Milostivá pani, videli ste ten kus, ako tam sedí s fľašou whisky a tvrdí, že je to borovička. To je bohovská metafora, čo? Chápete, čo? Fľaša zahraničná, pijatika naša. Obsah a forma v priamom protiklade. Musím na to vziať manželku, ale čím skôr, kým to nezakážu. A to nie je všetko, tá fľaša tam bola, ale tá borovička už bola vypitá. Vypitá. Čo? Čo? Inžinier Kulhavý od nás z podniku, ktorý nám zabezpečil lístky cez ROH, tvrdí, že to dokonale vystihuje situáciu. Nepovedal síce akú, lebo sa ponáhľal na záchod, no ale však ja mu verím, no. Jeho manželka pracuje v kultúre. Metafora, to by bol tiež dobrý názov pre súd. Metafora bez fantázie. Bez borovičky. Aj, veru, to je smutné, metafora bez borovičky. To je oveľa smutnejšie ako borovička bez metafory. A vraj deň radosti.